Krásne nad Kysucou sa 1. decembrovú nedeľu konali tradičné ondrejovské hody na počesť patróna kostola a celej farnosti svätého Ondreja. Od skorých ranných hodín sa po meste šírila vôňa perničkov a medovníkov, sladkosti, ale aj chutnej medoviny. Samozrejme nechýbali ani tradičné zabíjačkové špeciality a vystavené prasiatko. Ďalšou výbornou pochúťkou bol určite chlieb s masťou a cibuľou, tlačenka, klobáska alebo kapustnica. Počasie kresťanom skutočne prijalo, ale predsa, ak niekomu bola zima, mohol sa ponúknuť aj horúcim punčom z rúk pána primátora Jozefa Grapu. Hodové slávnosti, zabíjačkové slávnosti, vianočné trhy. Si myslím, že tak, ako je tradícia v Krasne, vždy na prvú nedeľu po Ondrejovi začíname s vianočnými trhmi, ponúkame zabíjačkové speciality, či už sú to klobásy, jalita, tlačenky, kapusnica, udené mesko. Myslím, že Krasňania, ale aj navštevníci Krasna aj nasytili, aj si punč vyskúšali, alebo nealko. Pozrú si okrem toho vianočné trhy, aby si nakúpili to, čo treba ešte pred Vianocami, ale aby sa tu aj stretli medzi známymi pri dobrej nálade, tú vianočnú atmosféru tu vyskúšali a aby sa aj dostali do tej vianočnej nálady, lebo čas rýchlo letí a za pár týždňov sú tu Vianoce, takže myslím, že do štedrého dňa takto bude v Krasne, či tu pred kostolom alebo na námestí. Každý víkend ponúka takéto špeciality, aby sa ľudia mohli tu zabaviť. Ja musím poďakovať aj našim podnikateľom, ktorí prispeli na to, aby sme tu mohli sa takto stretnúť. Poďakovať teda vedeniu družstva, ktoré nám dalo takéto pekné prasia, aby z tohto prasiatka, s výrobkou z tohto prasiatka si mohli ľudia ochutnať zabíjačkové špeciality. Mladá generácia, ale aj starší si pripomenuli, ako na zabíjačkách bolo, ako to chutilo a z toho, čo ľudia hovoria a ako sa usmievajú, si myslím, že tieto zabíjačkové špeciality im chutia. Musím poďakovať aj teda mesiarom a kuchárom, že pripravili takéto vynikajúce jedlo pre nich. Stánkový sortiment bol veľmi pestrý. Všetci prítomní sa tešili, že konečne po 2 rokoch sa mohli ondrejovské hody opäť uskutočniť. Realizujeme aj náš projekt Odkrývanie spoločného dedičstva, kde okrem remeselníkov z Krasna a z okolia sú tu i remeselníci spoza hraníc. Týmto projektom chceme práve pripomenúť si spoločné dedičstvo, tradície remeselné. V tomto predvianočnom čase myslím, že je to práve ten hodný čas, kde tieto remeslá si pripomenieme tak, ako naši predkovia žili, čo vyrábali a môžu si tu ľudia aj pozrieť výrobky, ale aj spôsob, ako sa to robilo. Či sú to už rôzne výrobky z dreva, ďalšie. Ja sa teším, že aj v rámci cezhraničnej spolupráce vieme pripomenúť ľuďom tieto tradície. Je potrebné poďakovať, že tento projekt je hradený z Európskej únie, ktoré nám prispieva 95% na uchovávanie takýchto tradícií. Ja verím, že to sú nie len jednorazové akcie, ale sú to akcie, ktoré budú pokračovať či už budúci rok, ale každoročne. A najmä mladá generácia si tieto tradície bude vážiť a pripomínať. Celkovú hodovú atmosféru doplňali piesne v podaní kysuckej muzičky a folklórnej skupiny Vrabčiar.